Dobre, tak mohla by to byť speváčka? Ale nie je to speváčka. Podľa mňa to by to mohla byť moderátorka. Poď ďalej, je to moderátorka. Moderátorka, ktorá sa pohybuje asi zrejme na, opýtam sa správne, keď sa spýtam na STVčku. Mali sme tu ten dámsky klub, čiže kedysi. Mali sme tu Soňu Millerovú, že? Áno, Sonička tu bola. Či nie sú kolegyne? A je to. Má táto dáma, ktorá tu dneska je, vlastnú reláciu? Má, alebo teda má, áno. Reláciu v televízii? Môže to byť ten dámsky klub? Aj to je dámsky klub. Aha. Aj to je dámsky klub. Tak teraz hovorte mená. No, tak Ivetka Malachovská by to mohla byť? Môže to byť Iveta Malachovská, že by sa dal teraz hneď na prvý krát. Tak no, ja si myslím, že by to mohla byť Iveta Malachovská. Myslíš si veľmi správne. Bola rýchlovka. Bravo. Naozaj. Ivetka Malachovská je už stálica, je ozdoba každej obrazovky, stále usmiatá. Áno, pozri. Ide to znútra, alebo to ti kážu? Nie, ide to znútra. A dlhé roky. A čo ty robí takú dobrú náladu? Napríklad vy, ako tu sedíte, hneď vám muži, slnko, krásne dámy v červenom, to v zásade. Ivetka, a ja milujem život, a vieš, ja som taký ten slnečný typ a mám obrovské šťastie, že celých svojich posledných 40 rokov robím prácu, ktorá ma baví, teší, živí, naplňa a verím, že to ešte chvíľku potrvá. To 40 rokov nemôžeš no, robiť, ja som, prosím ťa, pekne robila prvýkrát. Počítal no, som to. No, počkaj, mala som 15 rokov ako gymnazistka. Prvého ročníka s Jankom Kronerom som moderovala reláciu Letokruhy. Janko končil v VŠMU. Zavolali ma, dali mi za úlohu povedať jednu rozbitú vetu. Ja som mala takú veľkú trému, že som z toho povedala iba dobrý deň. Toto ti ale je... Čestné slovo. Ty podľa mňa už 15 si ich zahltila. Nie, 20 minútový tomu never, bolo to naozaj takáto, som bola zabrzdená. A postupom rokov som sa osmelila a som... Dá sa povedať, úspešná. Veľmi úspešná. Áno, som, lebo... áno, prepáč, kým si premyslíš myšlienku, chcela som vám povedať. Sa veľmi teším z toho, Milujem ju za hostia, lebo nemusíš nemusí nič. Nemusíš nič povedať. Ale ty sa budeš chceť. Neboj sa to, ale... Pozor, kým sa nadýchne. Nie, počkaj. Urobíme takú hru, že z mojich očí vyčítaš aj otázku. Dobre, čo by som sa chcel opýtať? Nie, to ti nemôžem povedať. Fakt? Nie. Tak daj ešte raz, sa ťa na to pýtam. Nie, nemôžeme, to je veľmi intimné. To nie, to je fajn relácia, ale ani zajtra. Nie si v robote náhodou? Veď ty si stále v práci. Rovnako. To je pravda. Tvoja žena sa na teba pozerá týmito očami a ja jediná som prečítala, čo vlastne od neho chce. Je to skvelé. A že jednu vec by si vedela vypichnúť z tej kariéry moderátorskej, čo bolo top pre teba? Pre mňa je tých top viac. Akože musím povedať, že som sa veľa naučila, keď som robila ako mladé dievča, Štúdio Kontakt, to bolo také, čo nám otvorilo. To si pamätám ešte. Naraz možnosť rozprávať vlastnými slovami a nie ísť od slova do slova, aj keď si myslím, že scenár by mal byť a ľudia by mali byť pripravení, keď chcú aj improvizovať. No, tu ťažko, no. No, milovala som Globetrotter, to bolo o cestovaní, mala som rada svoje finančné hry, je toho veľa. A teraz milujem svoju reláciu Dámsky klub spoločne s dievčatami a teším sa, že máme obrovský úspech na obrazovkách RTVS a chcem vám povedať, že ako vy vysielate, tak my vysielame takisto v rovnakom mode a je to skvelé a ľudia vám za to, že ich zabávate a nás za to, že ich informujeme, veľmi ďakujem. A ja mám pocit, že vy ste aj autorky toho, že? Áno, my sme autorky. Aj to vám, my vám tlieskame, my sme autorky, lebo my, to je úplne iné, keď ty vlastne spovedáš hostia, na ktorého sa pripravíš, o ktorom si naštuduješ, nesmierne ťa to posúva, lebo ja mám pocit, že sa celý život učím. Dcera tak trošku ide v tvojich šlapajách. Dcera je úžasná. Je to nesmierne šikovné dievča. My sme robili všetko preto s manželom, aby nerobila to, čo robíme my. Ona mala veľký potenciál na operný spev, ešte môj nebohý svokor. Nevyšlo vám to. Ondrej ju skúšal a hovorí, dajme ju na spev a my vieme, aký je to chlebík. Tak sme hovorili, nie, poslali sme ju do celého sveta. A nakoniec sa vrátila pred televíznu kameru a musím povedať, že je tlieskam. Je výborná, držím jej veľmi, veľmi palce, lebo s tým priezviskom, aj keď sa vydala, je to ťažké. Ale vždy, keď sa pozriem napríklad na Jožka Vajdu, hej, jeho neter herečka. Hej, Zuzka zobrala si herca. Marian, sestra, hudobnička. Miško, my ešte netušíme, čo bude z Huga. A tak ďalej. Hej, toho je... My už to tušíme. Aha, tak prepáč. Vy ste spolu častejšie. To som len chcela povedať, že je nesmierne veľa hereckých rodín, tak ako je lekárskych, ako je moderátorských, ako je speváckych rodín.
Babiakovci, Malachovskí boli a tak ďalej. No, je to asi úplne prirodzené, že to jablko, aj keď chceš ďalej odkotúľať, tak sa neodkotúľa od stromu, ale zostáva. Zobrala si športovca, ktorý hral v zahraničí, ano. A teraz sú spolu doma, alebo ich rozdelilo? Teraz si myslím, sú spolu doma, áno, ale spája ich šport, spája ich volejbal. Adam hral dlhé roky volejbal a teraz sú na Slovensku a tešia sa zo života. A sú to skvelí mladí ľudia, ktorým veľmi držím v živote palce. Aj my im, aj tebe. Všetko dobré. Ivetka Malachovská. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Štandardne šarmantný host. Ešte si posieť. Ja, počkaj. Si posieť. Áno, prepáčte, to sa iba stále. A s tým zátkom? Áno. Dobre. No, slabší potlesk, áno. Tak ja vám. Pekný večer a ďakujeme za priazeň. Všetko dobré. Veľa zdravia, držte sa, dovidenia. Čo ste ho tak smiali? To sa ťažko opisuje. Čo? Tak ja som si toho koňa predstavoval, jak beha v tom valci, vieš? Lebo vy ste sa totálne zacikli, lebo ty si to povedal, že je uzavretom, tak ja som si hneď valec predstavil, že tam beha niečo. A ja som si myslel, že škrečok, prepáčte nám to. A ty čo máš, Honko, striekaš si kostru na bicykel? Co máš takú rúšku? Co sa tam štriekaš kostru na bicykel, Honka? Nie, bicykel na kostru. Nie. A ste odkiaľ, prosím vás, Dalibor? Do Žiliny. Ja, no, však to je cestou kamkoľvek. To je cestou kamkoľvek, vlastne. To je cestou kamkoľvek. Áno. Super, ja potom sa nejako... Výborný rozhovor. Ďakujem. To je cestou.